dôvod, prečo zahrnúť tento indikátor. RSI. Ak sa chceš niečo naučiť o RSI, pozri si toto video až do konca. Jednoducho si povieme, čo potrebujeme vedieť na správne používanie RSI pri obchodovaní. Skôr než začneme toto video, odporúčam pridať sa do telegramovej komunity, kde pravidelne zdieľam analýzy a prípadne možné vstupy. Odkaz je v popise. Najprv by sme mali ale vedieť, čo to RSI vlastne znamená. RSI je indikátor. RSI znamená Relative Strength Index. V podstate číselne ukazuje, akou rýchlosťou a silou sa aktív za určité obdobie pohlo nahor alebo nadol, zvyčajne podľa posledných 14 sviečok. Naznačuje potenciálne nákupné alebo predajné signály tým, že ukazuje, či je aktívum prekúpené alebo prepredané. Nad 70 znamená, že aktívum je prekúpené, takže cena pravdepodobne klesne. Pod 30 znamená, že aktívum je prepredané, takže cena pravdepodobne porastie. Mnohí traderi ho však používajú nesprávne. Poďme teda na graf, kde vám ukážem, ako môžete RSI použiť a ako si ho môžete pridať do platformy TradingView. Teraz sme na platforme TradingView, kde vám ukážem, ako si môžete pridať RSI, keďže v základe ho tu nemáme a musíme si ho pridať manuálne. Hore vidíme Indicators, myškou klikneme na to a jediné, čo musíme spraviť, je napísať RSI, Relative Strength Index, klikneme na neho a automaticky sa nám tuto dole zobrazí RSI a môžeme ísť ďalej. A ako vidíme, máme tu dve čiary. Jedna čiara je fialová a druhá čiara je žltou farbou. Čo ale tieto čiary znamenajú? Táto čiara je najdôležitejšia, pretože ukazuje reálnu hodnotu, kde sú kupujúci a kde sú predávajúci. Žltá čiara je vyhľadený priemer RSI. Tuto vidíme tento prienik cez žltú čiaru, kde vidíme akceleráciu RSI a ako nám to kleslo na úroveň 24 a momentálna úroveň je 55. Čo znamená, že z tejto línie naberali nakupujúci silu, ale opäť tuto vidíme pokles, kde nám to predávajúci stiahli a RSI padlo na 29. A kupujúci nám vystrelili RSI opäť na hodnotu 56,15, takže v tomto prípade majú kupujúci výhodu a RSI nám môže pravdepodobne vstupnúť kľudne na vyššiu úroveň, takže teraz sa nám oplatí ísť do longu. A čo znamenajú tieto čísla? Keď sme na 30, tak to znamená, že sme prepredaní, napríklad túto, a to znamená, že trh by sa mohol otočiť a teda cena by mohla opäť stúpnuť. Číslo nad 70 nám naznačuje, že aktívum je prekúpené, čo teraz znamená, že cena by mala jemne poklesnúť, čo sa stalo aj v tomto prípade. Takže 70 vždycky znamená, že aktívum je prekúpené a je tam proste šanca, že nám to klesne, ako sa stalo presne v tomto prípade. Ale tieto čiary nám iba vizualizujú čísla, ktoré sú pri RSI najpodstatnejšie. Nespoliehaj sa výlučne len na tieto čísla. Vstupy a výstupy si budeme potvrdzovať nejakými patternmi na grafe. Ukážem vám na obrazovke patterny a ako vstupovať podľa RSI. Ale teraz si môžeme ukázať využitie RSI na jednom príklade. Ako môžeme vidieť na tomto príklade, tak máme tu pattern vstúpajúceho kanálu, ktorý je síce obojstranný, ale máme tu krásnu príležitosť do longu a vysvetlím vám prečo. Ako môžeme vidieť, tak dlhú dobu mali silu predávajúci, pretože RSI sa nám držalo pod úroveň 50, čo môžeme vidieť vlastne, čo je označené touto zelenou čiarou, aby sme vedeli, kde máme vlastne zlatý stred RSI. Ako sme videli, tak predávajúci mali veľkú výhodu a teda boli dlho veľmi silní, kde nám dostali cenu na 80 600 amerických dolárov a kde hodnota RSI nám bola na 22,80, kde už teda predávajúci strácali silu a neskôr nám teda cena stúpla. Takže tuto sa dalo naberať do longu, ale samozrejme bolo to rizikové, keďže by ste chytali nôž, čo není vždy najlepší nápad. A teraz vidíme dve veci. Vidíme vstúpajúci kanál, ktorý je síce obojstranný, čo nám hovorí, že cena môže ísť dole aj hore, ale vidíme, že RSI sa nám dlží okolo hladiny 50, čo nám znamená, že kupujúci majú teraz výhodu a kupujúci sú teraz silnejší. Takže nám to môže povedať, že cena pôjde pravdepodobne hore, keďže nám RSI tiež stupne na túto hladinu, čo je dosť možné, a očakávam, že nám cena takisto vstupne hore na tento swing. Ja by som teraz vstupoval do longu, aj som vlastne do longu vstúpil, ale ukážem vám to na tomto grafe. Takže zoberiem si štetec, takže tuto by som vstupoval, vlastne už som aj vstúpil, ako som povedal predtým.
Ale kde by som nastavil take profit a stop loss? Tak poďme na to. Takže zoberiem si horizontálnu čiaru. Stop loss by som nastavil presne pod touto trendovou čiarou. Niekde pri tejto úrovni 86 023 $ môže byť. Zmením farbu na červenú, aby to bolo jasnejšie rozoznateľné. Vstup marketom, čiže vstup je teraz, takže vstup je teraz niekde 87 350, takže vstup dávam bielou čiarou, aby to dávalo zmysel. A take profit pred tento swing, ale upravím vám hodnotu, kde chcem reálne vybrať zisky, 91 300. Takže si vezmeme štetec a očakávam takýto pohyb hore nad túto trendovú čiaru. A prečo chcem vybrať to zisky? Po prekonaní tejto trendovky nám cena pravdepodobne môže klesnúť nižšie, takže ale očakávam pohyb na túto trendovú čiaru, takže preto tu chcem vybrať zisky, keďže očakávam, že sa nám cena neskôr vráti na nižšiu úroveň. A ešte teda poďme opraviť take profit, aby som označil zeleným. Farba zelená. Takže stop loss 86 023, vstup máte marketom, čiže vstup je individuálny, ukážem vám potom, kde som vstupoval ja. A take profit 91 300, máte toto krásne všetko znázornené na grafe a RSI nám pravdepodobne potvrdí, že pôjdeme hore a RSI nám tiež stúpne. Takže nákupcovia majú teraz oveľa vyššiu silu a verím tomu, že pôjdeme proste hore. Chyby, ktoré sa často dejú pri RSI. Prvá chyba, nepotvrdenie patternu. Chyba je, že vstúpiš len preto, že RSI je buď menej ako 30 alebo viacej ako 70. Oprava. Počkaj na potvrdenie support alebo rezistenčného levelu plus sviečkový signál alebo prelomenie štruktúry. Za druhé, poliehanie sa čisto iba na RSI. Chyba je, RSI hovorí buy a sell, nič iné neriešim. Oprava, RSI berú len ako filter, overtrend a konfluenciu. Za tretie, fixné hranice 70-30 v trende. Chyba je, short každého dotyku 70 v uptrende, long každého 30 v downtrende. Oprava, adaptuj zóny. Bull trend, pracuj z 40 až 80 až 85. Pullbacky sa často držia na úrovni 40 až 50. Medvedí trend 20 až 60. Rally často končia na úrovni 55 až 60. A tuto môžeme vidieť ten trade, ako som hovoril predtým v grafe, tak vlastne vstupoval som do longu, presne tak ako som zmenoval predtým, podľa čoho som vstupoval. Máme tu otvorený obchod, tuto mám nastavený stop loss na tejto úrovni. Vstupoval som na úrovni 86 700. Teraz je tá úroveň samozrejme vyššia, takže sa znižuje risk reward ratio, ale stále sa dá do toho obchodu vstúpiť, aby som do toho obchodu vstúpil aj tak. A take profit, ako som hovoril v grafe, je 91 300. A ja mám risk reward ratio 7,0,3, čo znamená, že príklad, ak riskujete $100 na obchod, tak máte zisk $700 a môžeme vidieť, že sa nám cena tlačí hore. Takže očakávam, že hitneme túto cenu a bude to nádherný profit. Ak sa ma chceš čokoľvek spýtať, napríklad o RSI a obchodovať s komunitou, pridaj sa do môjho telegramu. Klikni na odkaz v popise a pridaj sa. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neušiel žiadny nový obsah a daj like, ak ti toto video pomohlo. Vidíme sa na budúce.